Dnes vás zoberiem do dedinky Čičmany. O jej netradičnej malovanej architektúre už veľa z vás počulo. Málo kto však vie, že dedina bola v roku 1921 zasiahnutá požiarom a až pri jej druhej výstavbe sa aj obyvatelia rozhodli vyzdobiť svoje domy ornamentami. Tie mali ochranný význam, slúžili ako symboly, ktoré mali ochrániť domácnosti pred nešťastím, chorobami a zlými silami. Dnes sa tieto vzory stali národným symbolom a v súčasnosti ich môžete nájsť aj na oblečení slovenskej olympijskej reprezentácie. Zaujímavosťou je tiež, že tradičná svadba v Čičmanoch trvala 3 dní. Prvý deň bol venovaný pozvaniu a zásnubám, druhý deň sa konal hlavný sobáš s hostinou a tretí deň bol v spoločenských zvykoch a lúčení s hostiami. Ak vám počas prechádzky vyhľadne, máte viacero možností. Jednou z nich je kaštiel Čičmany, ktorý v súčasnosti slúži ako penzión a reštaurácia s tradičnou kuchyňou. Ja som sa rozhodol pre reštauráciu nedaleko, nakoľko kaštiel je populárny spot a je dosť vyťažený. A ako sa sem dostanete? Jednou možnosťou je cesta zo Žiliny cez Hranec alebo cez Fačkovské sedlo, kadiaľ som sem prišiel aj ja. Ak ste nadšencom zimných športov, nezabudnite si svoju výstroj, pretože hneď za dedinou sa nachádza lyžiarske stredisko Javorinka.